Kedysi dávno sedel na pláži talianskej dedinky obchodník. Uvidel rybára, ktorý vesloval späť do prístavu s niekoľkými veľkými rybami. Obchodník sa spýtal rybára, ako dlho ti trvá chytiť toľko rýb. Rybár odpovedal, nie tak dlho. Prečo nelovíš dlhšie, aby si chytil viac, pýtal sa obchodník. Toto stačí na to, aby som uživil rodinu a susedov, povedal rybár. Čo robíš po zvyšok dňa? Rybár odpovedal, chytám ryby, idem domov, poboskám ženu, hrám sa s deťmi, zdriemnem si, čítam, večer idem do dediny piť s kamarátmi, hrať na gitare a tancovať. Podnikateľ navrhol, mám doktorát z podnikania. Môžem ti pomôcť. Stráv na mori dlhšie, chyť viac rýb. Kúp si väčšiu loď, založ spoločnosť, vybuduj výrobný závod a presťahuj sa do mesta. Rybár sa spýtal, a čo potom? Potom budeš bohatý. A čo potom? Môžeš odísť do dôchodku, presťahovať sa k moru, ráno rybárčiť, hrať sa s deťmi, zdriemnuť si a večer sa pridať k priateľom piť a tancovať. Rybár odpovedal, ale veď to je to, čo už robím. Sleduj môj profil pre dennú dávku motivácie.